Takže čaute ľudia, vítam vás tu môjho ďalšieho videa a dneska budeme hrať Pet Simulator 99. Je to moje prvé video z Pet Simulatoru 99 a keďže som nebol trošku dlhšie aktívny, tak si urobíme súťaž o 50 miliónov gemov. Není to pre mňa nejak veľa, na svojom tradovacom účte mám cez 20B, takže tak. Stačí napísať do komentárov váš nick a budete okamžite zaradení do súťaže. Vylosujem to niekedy na konci týždňa. No a ideme sa do toho pustiť. Ja som farmil týchto merimiov a jak určite ste striehli, tak sa dajú dať do tejto mašiny. Konkrétne sem. A môžem tu vyhrať Huge alebo Titanica. Tak ja mám ich približne 2000, pár zlatých, pár rainbow. Ideme to tam nahádzať. Dobre, takže nahádzal som to tam. Mám šancu na Huge 21% a na Titanica 0,237 šancu. Uvidíme sa, až keď bude rozlosované. Dobre, takže už som tu. Škoda, nevyhral som nič. Ja sa budem ešte snažiť zohnať takéto marimuly. A jak chcete aj urobiť ten Gargantuan prezent, tak môžeme. Stačí napísať do komentárov, čo by som mal ešte v Pet Simulatore 99 robiť. A to, čo je tá súťaž o tých 50 miliónov gemov, stačí napísať svoj nick do komentára a nájdete si to v mojej boxe a vydám aj short na kolo šťastia, že kto to vyhral. No dobre, zatiaľ. Čau!